Choď. Čauko, ja som Rado. Dnes sa ideme bať s Rišom a budeme hrať nejakú hororovú hru. Ja mám hororové hry veľmi rád a uvidíme, že čo budeme hrať dnes. Nejaký stanic sme či čo? To čo za seno? 5 kilometrové. Ty vole. Mucha. Jaj. Čo je? Teď sa chceme ďalej. Dobre, čo tu mám robiť? Neviem. Tuda čo pada? Arborista. Tuda čo to? Je tu iba také efekt nejaký. Aké to má. Taký malý sme, ne? Taký obor tu postavil. Jaj. A? To asi iba tu máme ísť. Ale tie svetlá Locked. sú... Locked? That locked the big barn, but there is a secret way. Tu možno, pozri, poď sem. Prečo je skakaj? Ja mám prebindované toto. Á, ty netaké máš okuláre. Až aj ty. Aj plašinku. Dobre. Zaspomíname na Counter-Strike, ako sme prechádzali všetko. Takto. Tma. I should Aha, go máme home to bed. Máme ísť spať. Rišo, chod spať. Dobre, idem spať. Ty tu straš. Nie. Á? Bu. Ježiš. Toto je. Kde si? Kde si, Rišo? Bu! Za tebou. Bože. Za tebou tu na... Nestrašne. Za tebou. Ja som išiel tam na nejaký shooter, tam bol som myslel, že to si ty. Kúkam, dobre. Malfit by som bol. Dobre. Ideme hrať ping-pong, Rišo. Poď tu. Pim. Pumping. Nádrujem. Dobre. Také leské to tu je. Pozri, také lampičky sme dávali kolo bazéna. Kopírujú. Only host Nič nevidím. that counter-plotter have the key. Poď tu. Dobre, kam? Za tebou. Tu. Kde? Tu na. Ťa nevidím. Ja pozorom, nevidím. Šprinty tu sa nedajú dávať nejaké? Vlastne ja tu máme tak prechádzať pomaly. Dobre. Že sa nemáme Poďme iba pomáhať posvetlo. asi. Oh, Poďme tam. Prvé, čo Nejde. ma napadlo, vieš, ako v hororoch. Otvor to. poďme to ešte rozdeliť. Ja, hej, rozdeliť. Poďme po svetle asi. Aké lampy tam sú. No a na ktorý mieste tak stmavne mi kuse? Tu? Tu nič. Poď tu. Tu sú dvere. Kde som? Jak som? Ale tu... Počúvaj. Tu je taký... What the fuck? What the f... Tam také, akoby... Sa tam dalo vojsť. Vypínače. Nejde. Vypni všetky. Čo taký malý sme? A keby skočím? Nebude sa dať vypnúť. Hodiny. Tu? Pam. A podľa sa tu... Ja už viem, prečo sme mali, lebo my hráme za dieťa, to preto. No to ten... Možno Tam aký asi... písalo. To máš nejaký asi problém. Keď takto vyzeráš jak dieťa. Počúvaj. Okuliare, plešaty. No. Čo to je? Nedá sa to zjesť. Už dochodca asi nič nezačalo. Hej. Počkaj. Oho, tam máme prišli. Okej. A, Obrazok, aha. Tu je dačo. Tu hore, obrazok. Je? Tu hore. Nejaký toast, alebo to čo je? Toto... Však to je... Tu je Nie. ďalší. Neviem. Tu je z toho Shreka, ten drak. Aha. Dobre. A tu je dačo, pozri. Toto je. Dáme si knižku? Čo tu píšu?
No tak azbuku nepoznám, no. Ideme hore? Prečítam ja. Aha. Zatiaľ prečítam azbuku. Mag. Dobre, to je ťažšie pre mňa. Akože tak to viem čítať, ja. No. Nič. To je čo hučí. Oh bože. Kto to tu chodí? Tu chrápe, nevchodí. To sú rodičia. Počkaj, tam v rohu, vzadu. A či to stará sme prišli? Aha, to stará sme prišli. Aj, samé. Som tak rýchlo Potom. otáčam, že už ani neviem, kde som. Tu? Ježiš, to zlako. No ich zosáva. To je film. No počkaj, a jak chcem ísť dnu? Som otvoril dačo. Ty chlast! Mám kľúč! Jaký kľúč? Tu hore. Ale nepotrebujem ho, píše. Chlás nepotrebuješ? Ale však možno ten kľúč... Ja ho chcem. Poďme spaj asi. Ja akurát je, že chcem ho zobrať, ale... Bože. Tu? Čo je toto? Počkaj. Tu je záchod ešte. My sme neboli na záchode. Čik-čak. Nič. No ale špinavé hajdle tu máme. Hej, nepozeraj. Kakáš? Dobre. Dobre, počkaj. A tu sme boli? Hej, A tu je ten alkohol. Ale však pozri, tak ako tu je kľúč. A tu je truhlica zamknutá. Ju chcem otvoriť s tým kľúčom. Prečo mi to nedovolia? What's next? Asi poďme spať. Celé budeme spávať. Kde máme izbu? Tu dole. Kde nás ubytovali, Ríšo? No počkaj, akože to je čo za... Pivnici. No, nás... V pivnici, dobre. Aj Harry Potter, vieš tam. Ja, jasne, hej. Aha? Vložil čo? po lampa tam. Neotvorím? Otítať. Co toto je? Minecraft, pozri. Parusky. A zase Minecraft. A kompík? Podpietenie máme? Nie? Nemáme. Aha, Ale CRTčko... Zrkadlo! Tu je zrkadlo! Hello. Siamské dvojičky. Hello. Poďme spať. Počkaj. Tam levituješ. Ty si nás uspal. Ty si išiel na posteľ a ja som automaticky zaspal. Na Zostali stol. sebe. OK. Jaký čas? Hungry. Ideme jesť. Hodinky, budeme pozrieť. Budeme papať. Toto som chcel zjesť už. A? Zjedol som či nič som či nechal. Ja ne, to idem zohrieť. Aha. Bože, to znie ako bomba. Počkaj, idem odistiť. Hej. Bomb has been diffused. Akože, teraz je 1 hodina ráno a my sme išli jesť. Ako... Gamerský život. Hej. No a teraz čo? No. Otvorí sa to samo? O, tu na, si staneš. No počkaj, ty si to zjedol, hej? A ja budem hladný, hej? Hej. No super, na budúce zohrievaš ty mne a ja budem jesť. Čo si mi zavral dvere, ja nechcem ísť. Bu! Za tebou. Teraz si ľahnem ja a ty budeš spať na zemi. Hej, pomoc. Pomoc! Dobre. Ty bolo jaká pleška. Dá, vidíš. Hej, normálne tvoja pleška bola, normálne. Windows scares me. Meč tam do rici. S oknom. Aj. Dobre, teraz? Teda budeme typovať dačo. Ja som nesiel prečítať. A to sa nedajú také skiny? No, ja by som radšej vyzeral ináč, jak plešatý starý ďado. Keď dáš kvečko, tam máš postaviť, ale ti nezvení teraz. No, dobre. Daj mi si na 3,5 hodiny sme spali. Dobre, jak pol hodinu iba.
Prečo sme sa zobudili? Neviem. Sme asi veľa cukru jedli. Tak energetiaky, hej. Toto? Nedá sa otvoriť? Padre, rozloďte. Aha. Poďme asi po kľúč. A kde bol? To bol hore, ne? Hore, hej. V tej kúpeľni. Tik tak. Ale ja chcem bežať. Čo bolo? Si počul? Za čo pohlo? Nestraš ma. Že kde čo? A povedať, čo sa pohlo. Počul som, ale to vonku asi bolo. Poďme zobudieť rodičov. Možno nejaký blbak nebude. Parents in the parent room. Tu je keby, že aké by bol. Tuc. Najdeš. I don't need this key. Tu je nejaký kľúč. A tu hore. Kde? Tu je nejaký kľúč, ale akože ten nepotrebujeme. Tu vidíš? Ne? Nevidím žiadny kľúč, ale hovorí mi, že tam taký... Nie, to nejaký ja som stlačil tam, minule. A tu bol nejaký kľúč vtedy, ne? To není on asi, čo? Keď tak Poďme počúvam. asi spať. To začne horilo s oknom, neviem čo. To poďme spať asi. To sme asi hodinky mali pohreť. Ja tam vyzeráš. To vlastne no. Dikobraz? Fino, nič. Také kvetky. Asi sme veľmi chudobná rodina, keď nemáme nabytok. A čo sme mali nájsť? Taký kľúč, či čo? Neviem. Ne, iba písal, že zamknú dvere, že... Som myslel, že to po kľúč máme ísť. Potom asi zamknúť dvere máme... Čo? Na záchod. Keby sa sami vrátili, super. Chod za mňa. Postav sa do radu, hej? Povedz do postele, utekaj. A ja nemôžem. Ja tam chcem ísť, nemôžem. Počkej, ja však my máme izbu dole. Si skočil dole. Ja som sa zľakol, že rýchlo utekaj do postele. Čo idete za nami? Na to dvere. Utekaj. Ale mi tu Vo vzduchu. Fidget spinner. Počkej, čo je? No, je to mama alebo otec? So it would have been better if it had been so. Nepochopil som. Ne, že to keby boli rodičia, by to bolo lepšie. Že asi to nestalo. Okej, no tak... Poďme na ten záchod, lebo asi ešte mi treba... Či už nám netreba na záchod? Už nemôžeme tu ísť, prečo? Asi máme zvonku, alebo na čo? Tu je toto? Nie, zatvorené. Yes. Počkaj, tak poďme. Kde ideš? To je z okno. Sa povedal. Poď sem. Tik-ťak, koľko Tu treba ešte počítať. Treba no, 10 minút. Vyšli sme spať a 10 minút prešlo. Čo s počítačom? Treba zapnúť. Víš, aké ikonky tam. Čo treba robiť? Ty kokso. Ty vole, ten za chvíľu odletí. Oho, hekujeme. Ty kokso. Ja som vedel, že tam bude XPčko. Ale vieš, čo by bol horor? Keby tam bolo Millennium. Sorry tu. Ahoj. Tak, Insidious. Prišiel. Uííí. No, počkej, no. Otco, mama a my máme to ten účet. Ja som po rusky. Odišiel počítač. No. Tak sme dohrali. By som ti dal facku za to, Ríšo, teraz. A teraz čo? Taký slep. No, dobre. A teraz? Vidím cez okno? Nevidím. Vypne svetlo. Pustili ťa von? Tak.
Dobre, a teraz kam? Poďme asi hore, ja Dobre, neviem. koľko času prešlo? Dobre, neprešlo vôbec. Ticho. Abo tam? Nie, tam. Pomerol. Ty vole, teraz ma normálne to odpalilo. Ja som to už raz hral, som iba čakal, že čo sa stane, že ideš prvý. Ty vole, toto bola bomba. Ja ťa odpalil, hej. Mňa úplne odpalilo teraz. Dobre, no. A ten počítač nám ide, alebo nejde? Teraz to je tiež Počítač. otázka. Máme si kocovia, máme. Chcem mamičku, ocka. Mama. Utekajme. Ty vole. Ja ťa odjebal. Počkaj, tu mňa? Teba. Ja som bol za teba, iba som pozeral, ťa dal preč. No. Mama. Dobre, ďalšie dvere otváraš ty. Tu ide po schodoch, som počul. Ja tu išiel po schodoch, ja tu idem. Dobre, staň. O, ty krv. Strach. Noviny. Cannot be. Čo? Noviny? Čo píšu? Novinky? Mali by sme ísť von z domu? Prečo? Ježiš. Aha. Čo? What the? OK. Tu sú naši rodičia. A my Čo sú? sme tam. Len bez plašky, no. Počkaj. Jak sme tam? Však tam som len ja, ty tam nie si. Šťastná rodinka. Jaj. Toto neotvorím? Máme ísť z domu preč. Ríšo? No? Však my sme tu boli v tých dverách. Hej, ale to nešlo odomknúť. Čiže tam naši rodičia už ani nie sú. No nie, ešte ich zabili, po to tie, my prešli z tej miestnosti do tej druhej. Do ich miestnosti. No. My boli mŕtvi. Po vonku. Ideme do... Sťahujeme sa preč. Nájdeme nových rodičov. Dobre. Let's do it. Písmenky, ježiš, musíme ísť hore pre kľúč. Písmenky? Čo to východ je? A on chce kľúče od pivnice. Počkaj, ale... Ale tu bude, vieš, ktorý kľúč? No. To tu som vtedy našiel, ja kľúč. Tu. Nie, tu ináč to vyzerá... Nepočkaj. To ja som dal, tie kľúče ti vypísalo, že treba kľúč. To prvé vypísalo. Mám to. Balkóniky. Musím ísť na balkón. Ty si zobral kľúč? Hej. Abo ja som zobral kľúč. To ja, to tam hore, ak vtedy sme nevedeli zobrať. Aha. Teraz musím ísť vonku, tu Ja na som bol v tom, balkón. že ja v tom mám pred sebou taký kľúč. Otvor dvere. Ideš ty prvý. Radio, čo ja poviem. A kľúč. 89. 90. Už chcem zobrať kľúč. Jas. Ideme, tancujeme, hej. Party hard. Hardy party. Co ideš? Dobre. Čakám, kedy sa ozve taký preskut. Titanic. The fuck? А сейчас срочные новости. В доме семьи Мерфи происходит что-то сверхъестественное.
Titulky. Hej, titulky nejaké. Dobre. To ani neprepneš. To asi to sme mali, no. To u nás o tom to hovoria, že aké výkriky počuli asi. To mám pocit, ako by som hral Stalkera teraz. Kľúčik, môžeš zobrať. Musíš zo sebou zobrať. Neviem. Máme. Musíme toto otvoriť, bedňu tam, čo zamknutá bola. Zavrel som dvere, aby nás taký bubak nezjedol. Ktoré dvere? Toto napravo tu? Nie, bedňu, tu na to tu. A tam bude nejaká mŕtvola. No, otváraj to. Ja budem ďalej pozerať. Bezmek, aha, k východu. Kľúče. Aha, dobre. Aha. Prečo sú otvorené? Ja som ich zavrel. Nebude tu žiadny bubak po nás chodiť. O to tu na. Zavoláš kamoša. Ježa, privrelo! To ma privrelo úplne. Ja privrelo! Bože. No ideš prvý. Ja teraz idem. A prečo sme celý tu? Baterka. Aha, haló! Pozri, tu je zrkadlo. Ej. A tu myslíš, že kto bere prvý tú lampu, ten ju bude mať. Bo iba jedna tu je. Aha! Tu ti vraj baterka. Ale kde? Nič nevidím. A tu sú skrine ďalšie. Tam máš, či na baterku. F-kom zapneš. Tam máme obidvaja lampu, no. Baterka väčšia, dvakrát mi. Čo za zvuky? Na čo? Taký prievan. Nice. A taký zvuky počujem. To sú hlasy v mojej hlavie. Aha. Au. O, kroky. A to pohlo, nie? A nie to svetlo iba. Vôbec neviem, kde máme ísť. Podľa mňa máme ísť sem niekde. A tu sa otvorilo dvere. Tu na. Tu. Sme. Či? A nie, zamknuté sú, nie? Nie, oni sú otvorené. Otvorené sú. To neboli vtedy. Aha! What the hell? To je Butman. Neviem. Že prečo tam idem? Poďme. Aha, to potom nebudeme vôbec nič vidieť. Ale mám taký dojem, že už keď skočíš dole, no už asi sa hore nedostaneme. Aha. Záchka ti budka. Čo tu je? Nič. Nejaký plot. Čo je toto? Šruter. Vody máme dosť. Dozadu. Ja som sa zľakol, že zase dačo do mňa vybehne. Ja odkopne preč.
takticky ideš vzadu, hej? Hej. Ja si čupnem a teba nech to zabije. Nejdeš zavrieť dvere. Jakže ne? Aha, ja tu ostanem. No, fajne. Ja idem sem. Čo bol za zvuk? Strujeme sa si, asi išiel. Hotovo, obhľadať. We leave this place forever. Odišli sme odtiaľto. Navždy. A my tu budeme bývať. Na týchto dvoch posteliach, Ríšo. Postelaj ho, vlastne. Pôjdeš tam. Ježiš. Bože, Ríšo, ale ty... Myška. Čo? Myš som počul. Ale toto je moje miesto. Ej, zatvoriť! Ide. No. Zasi. Skáľ sme prišli. Taďal? Nie. To je východ. Ticho. Ukáž sa. Čo si. Teraz Dám ti rozbehne. po hlave s mojou veľkou baterkou. Teraz čo ako? Teraz si máme ísť späť. Počkaj. Hej. Zatvorené dvere. Otvor. Nie. Dobre, idem. Idem na to. A svieti. Sa Nesvietilo? nesvietilo? Nie. Aha. Opa. Mali by sme sa schovať. 25 sekúnd. Máme sa schovať na 25 sekúnd. Poď do skrine, hej. Čak, no však tu. Ne. Si tu? 10 sekúnd. Teď co? Kúde sa mu lupím do domu, až sa skrývame tu. Už ani baterka mi nejde, kámo. Aha, už ide. Opa. Mucha. Aj mucha. Dal som počuť muchu. Teď. Čo rád, čo ti baví? Ty na mňa si čupni. Nič? Teď. Ešte dačo sa hýbe. Ty pič. Až svetlo mi spálilo dole. Ty vole. Dobre, cuklo zo mnou. Si mi teraz ubral normálne peroko života. Už som rád, som zhodil svetlo si. Čo mi tu mobil svieti. A tu rozbil stôl, aha. Je. Berem do sebou, sa budem brániť s tým. Dober Ečkom. Ja som ho hodil po tebe. Kúkaj tu, otoč sa, Ríšo. Tak. A on otvoril dvere. Sme mali stať asi. Poď tam. Ty si ma... Ty si
si mi ublížil normálne. Máme ísť preč, ale neviem kde. Tá asi... Na záchod, Asi je na záchod, hej. Nie, tu? Nie. Parkour? Aha, parkour. Nejde. Nie? Zastaral potom. Hehe. Choď prvý. Choď prvý. Choď prvý. Si to videl? Ty. Pokračovanie na budúce. The end. Secret room. A tam je part 2. Za nami. Toy room. Holy relic. Cactus required. Ty vole, ale to teraz akože... Čo ti to teraz, dobrá mapa. To má ešte dve časti to tá mapa. Na dnes to bude asi všetko od dvoch plešovnú. Dúfam, že sa vám to páčilo. Ako som dvakrát vyskúšal z kože minimálne. Keď sa vám to páčilo, dajte like a odber. A vidíme sa na budúce v ďalšej časti. Čaute.